Dobrý deň, ja sa teším, že dnes môžem privítať ďalšieho vzácneho hostia. Je to môj veľmi dobrý, dlhoročný priateľ Goran Čurkovič z Medžugoria. Vítam ťa, Goran. Ale priateľ. Som naozaj šťastný, že dnes zaznie jeho svedectvo, pretože je to človek, ktorý má naozaj ďalším ľuďom čo povedať, jeho odkaz, to, čo si prežil. Ja si myslím, že Goran je naozaj príklad toho, že Božie milosrdenstvo existuje, že človek, ktorý je na dňa, človek, ktorý má problémy, ak nestratí dôveru Boha, tak povstane a naozaj sa dostane do náručia aj Pána Boha, aj našej matky Panny Márie. Teším sa, že to svedectvo osloví veľmi veľa ľudí. Ja im prajem dary Ducha Svätého, aby pri jeho slovách naozaj si otvorili srdce a počúvali, čo bude z jeho úzdňa. Goran, nech sa páči. Chválený si Mária, môj drahý vieric. Pochválený budeš a Mária, môj drahý veriaci. Ja sa od srdca zachváľujem drahome Bogu. Ja skutočne zo srdca ďakujem milému Bohu. I môjme starome priateľu Eriku. A môjmu starému priateľovi Erikovi. Čo tam je dá tú mogúčnosť. Že mi ponúkol tú možnosť. I tú čas da bude ovde ovom veľkom trenutku. A tú čest, že mi ponúkol tú možnosť byť tu, v tomto dôležitom okamžiku. Molíme sa zajedno. Modlíme sa spolu. Kršťani, ujedinimo sa u krunici. Kresťania, zjednoďme sa v ruženci. I da slijedimo naše put našeho gospodina Isusa Krista. Aby sme nasledovali cestu nášho pána Ježiša Krista. Chvála vám zo srdca. Ďakujem vám zo srdca. I svaký Boží blagoslov vám želím. A prajem vám všetko Božie požehnanie. Chvála. Ďakujem. Ja pre našich divákov toto všetko zažijete naživo na našom Facebooku. Začíname o 13. hodine. Program bude trvať do 22. Tešíme sa spolu na všetky svedectvá.